Takže zdravím vás, priatelia. Dneska robím s pomocníkom Domínom medzi stienky. Takže si to natočíme priamo v praxi. Takže robím to spôsobom, že voskové plátky robíme na doskách. Dosky namáčam v jarovej vode. Jemne ich treba obtrieť od peny, aby sa nepenil vosk pri namočení. A potom vlastne v párnom kúpeli namáčam, treba zistiť počet namočení podľa teploty dosky, teploty vosku, okolia a tak ďalej. Momentálne robíme 3 namočenia, tak aby nám hrúbka toho voskového plátku sedela do gravírovaných valcov. A následne si ukážeme oddeľovanie vosku od dosky a valcovanie. Takže máme 3-krát namočené. Nechávame chladnúť vosk najprv na vzduchu. Pri pomalom chladnutí nám nepúka a zároveň nám sa jednoducho oddeľujú kraje voskové na doske. Samozrejme všetky úlomky potom naspäť pretavujem. Tu je kaďa so studenou vodou. Pri namočení do studenej vody sa krásne vosk oddelí. Dojde k zmršteniu toho vosku a vlastne krásne sa oddelí od tej dosky. A tu nám mám zase predohrievaciu kaďu, kde mám akváriový teplomer na 36 stupňov nastavený. A tu nám vlastne sú odložené voskové plátky na valcovanie. Takže teraz dávam kameru pomocníkovi. Ideme valcovať. Berem plátok zo spodu, ktorý je nahriatý už na tú teplotu. Separačnú kvapalinu používam jarovú vodu. To je bežná prax. Z tej strany. Musíme dávať pozor, rovno dať ten plátok do valcov. Chytiť začiatok. Ideálne je tu na začiatku si urobiť špic, kedy vlastne sa to len za stredok potiahne za ten špic a ide to rýchlejšie, ale mne už ten špic nevošiel do tých nerezových táciek, do ktorých namáčame tie dosky. Takže mám tu len také zrazenia na začiatku. Musíme dávať pozor, aby nám nelepilo na valce. Takže máme hotovú valcovanú medzistienku, mäkkú. Vieme ju zrolovať, roztiahnuť. Gramáž valce mám nastavené na zhruba 65 gramov. A takto vlastne pokračujeme. Keď sa mi tu nazbiera viacej medzi stienok, potom orezujem s picovým orezovačom. Takže tak, priatelia, majte sa.